Nachádzame sa v halovom močiari, nedaleko obce Iškovce a nedaleko sútoku riek Laborec a Latorica. Halov močiar je jeden z najväčších zachovalých močiarov v Medzibodroží. Predchádzajúci vlastníci močiara mali rôzne záujmy, ako toto územie využívať. Každý z týchto zámerov by znamenal zánik tohto prostredia a zánik tohto biotopu významného pre vtáky a tiež stratu všetkých dôležitých funkcií mokrade. Jednak zachytávajú množstvo vody, chránia nás pred dopadmi sucha, ale zároveň tým, že zadržiavajú veľké množstvo vody, tak nás chránia takisto pred povodňami. Sú oázou biodiverzity a života v agrárnej púšti, ako nazývame okolité intenzívne využívané polia, kde len sťažka nájdeme spievať zo pár druhov vtákov. Vďaka podpore východoslovenskej energetiky sa nám podarilo vykúpiť 17 hektárov z tejto rozlohy a tým pádom sme najväčší vlastník a môžeme s radosťou povedať, že vlastne Halov močiar bol zachránený od akýchkoľvek budúcich investičných alebo rozvojových aktivít a bude už navždy patriť a slúžiť prírode a vtákom. Mokrade majú význam aj pre širokú verejnosť ako miesto oddychu a rekreácie. Vybudovali sme náučný chodník, ktorý v obci Iškovce začína a môžu tu návštevníci navštíviť takýto interaktívny zážitkový drevený chodník. Zároveň sa tu snažíme ľudí vzdelávať a robíme rôzne ekovýchovné aktivity. Pred asi 50 rokmi v celej východoslovenskej nížine prebehli úpravy tokov a odvodnenie, ktoré bolo plánované aj v Halovom močiari. Bol tu vybudovaný kanál a rúrový priepust, ktorý mal územie vysušiť. To sa úplne nepodarilo a navyše vďaka spolupráci s vodohospodármi na jar mokrať vždy každoročne zavodňujeme a vďaka tomu sa nám podarilo obnoviť tu ten prirodzený a úplne prírodný mokradný ekosystém, v ktorom po 5 rokoch, od kedy to robíme, sa obnovila veľká kolónia volavkovitých vtákov. Hniezdia tu beluše veľké, volavky purpurové, volavky popolavé, vzácne chavkoše nočné a najväčšiu radosť nám robí bučiak veľký alebo kormorány malé, ktoré hniezdia možno na 2-3 lokalitách na Slovensku dohromady. Takže význam Halovho močiara nie je len regionálny alebo miestny, ale naozaj celoslovenský a zaslúži si svoju ochranu a starostlivosť aj do budúcna.